Same old Bobby, same old beat. Môj syn mal teraz životnú premiéru. Prvýkrát v kine na otvorení kina Úsmev. Yeah, they got nothing on me. The same old cars, same old streets. Som nadšený z toho, že sa podarila takáto vec. Normálne kino akože rozchodiť na novo. To je zázrak. Easy come and easy go. Ja sa teším z toho veľmi, páči sa mi, ako je to urobené. Aj keď nežijem v Košiciach, ale som stále košický patriot, tak som rada, že tu niečo také vzniká. Ja som z toho nadšená, úprimne, pretože v Košiciach úplne chýbal taký priestor kamenného kina. Man, I'm sure I told you so. Myslím si, že má obrovskú ambíciu robiť to, už len kvôli tomu, že vytvorili tú novú fasádu, ktorá prepája verejný priestor s kaviarňou. Ľudia väčšinou už na Slovensku niekoľko rokov stláčajú červený gombík, hej. Sami sa akože odpalujú a ešte sa aj tešia. A tu normálne proste sa nejakí ľudia vzbúrili a stlačili zelený gombík. Man, just leave us alone. I'll be 1 minute on the phone.